Vážená pani doktorka Horníková, moje meno je Martina Štomová a rada by som vám odprezentovala túto prácu o jazykových skresleniach vo vede a medicíne. Spôsob poznávania sveta a približovanie sa k pravde sa od čias dávnych bádateľov a filozofov zlepšoval a vyvíjal. A dnes môžeme vďaka vedeckej metóde poznávať svet overiteľnými a replikovateľnými metodami, ktoré sú navrhnuté tak, aby mali čo najväčšiu reliabilitu a validitu. Ako je však možné, že po toľkých rokoch vývinu stále môžeme pozorovať vo vede nejaké skreslenia? Eh, Jedným z aspektov, ktorý silno ovplyvňuje naše každodenné prežívanie, je schopnosť nášho mozgu eh, zjednodušovať všetky informácie, ktoré príjmame a vytvárať si z nich skratky. Nazývajú sa aj heuristiky a pomáhajú nám šetriť kognitívnu energiu. Ďalším z aspektov, ktorý ovplyvňuje naše každodenné prežívanie už úplne od detstva, je nejaká kultúra a jej usporiadanie a nejaké rodové role. A kultúra je nositeľom istej tradície, identity alebo poriadku, ale zároveň môže byť aj nositeľom stereotypov, skreslení a predsudkov. A jedna štúdia z roku 2025 od Rickmana skúmala, či také nejaké rodové biasy môžeme pozorovať aj v rôznych modeloch umelej inteligencie. A používal dáta, medicínske dáta a a pýtal sa rôznych modelov, aby spísali, aké symptómy majú, často ženy a aké muži. Potom to vyskúšal znova a dal tam tie isté dáta, len vymenil, mužské a ženské pohlavia a vďaka tomu zistil, že niektoré modely umelej inteligencie naozaj rozprávajú inak a všímajú si iné veci, len na základe toho, či sa symptómy viažu na mužský alebo ženský rod. Uh, Tieto biasy sú v dátach, pretože sú aj vlastne vo svete, môžeme ich vidieť všade okolo nás. A jediný rozdiel medzi tým, prečo niektoré modely umelej inteligencie boli schopné ich nereprodukovať, bolo kvôli tomu, že developeri, ktorí vytvárali tieto modely, si boli vedomí toho, že tie biasy existujú a aktívne pracovali na tom, aby sa im nejako vyhli, aby ich neopakovali. Taktiež v roku 2025 vyšla štúdia, kde skúmali Remzo et al. V Holandsku používanie rodovo neutrálneho zámena hen a zistili, že najväčší problém s používaním tohto neutrálneho zámena mali muži a zároveň zistili, že čím viac, čím väčšiu mieru sexizmu človek prejavoval, tak tým väčšiu rezistenciu mal k tomu, aby používal toto neutrálne zámeno. Ideový zámer tejto práce je preskúmať istú interakciu medzi jazykom, správaním a kultúrou. A cieľovými javmi je jazyková zaujatosť alebo skreslenie a sociálne stereotypy. Vybrala som si dve štúdie, ktoré by som rada zanalyzovala. Jedna je vplyv jazyka na výkon. Znevýhodňujú rodovo rozlíšené jazyky ženy v oblasti matematiky. A druhá štúdia rodové a etnické predsudky v medicíne, textová analýza 1,8 milióna záznamov z intenzívnej starostlivosti. Teoretický rámec pre tieto dve štúdie sú vlastne dve teórie. Teória hrozby stereotypu a teória sociálnej roli. Teória hrozby stereotypu hovorí o tom, že keď sa ľudia boja, že potvrdia nejaký negatívny stereotyp o skupine, do ktorej patria, tak to vlastne zvyšuje ich strach a zhoršuje ich výsledky. Teória sociálnej roli hovorí o tom, že síce v minulosti vzniklo rozdelenie práce podľa nejakých biologických rozdielov mužov a žien, ale spoločnosť vytvorila rodové stereotypy a vlastne vybudovala celý svoj systém na základe týchto stereotypov, ktoré presahovali to, čo vyžadovala biológia
a stereotypy sa používajú za prirodzené a posilňujeme ich socializáciou už od malička. Takže analýza prvej štúdie. Táto štúdia bola reakciou na predošlé korelačné zistenia o tom, že ak je jazyk rodovo rozdelený, koreluje to s tým, že majú ženy a muži väčší rozdiel medzi ich výsledkoch v matematike, ale aj v iných rôznych veciach a aj v nerovnosti a podobne. Táto štúdia sa robila na hebrejskom jazyku v Izraeli a ten jazyk je veľmi rodovo rozdelený a zároveň má generické maskulínum, čo znamená, že ak rod nie je špecificky určený, alebo ak sa hovorí o skupine ľudí, tak sa automaticky používa mužský rod. Oni sa teda rozhodli, že chcú potvrdiť kauzálny vzťah medzi použitím rodových oslovení a výsledkov v matematike. Spravili teda experiment a dali takmer 1000 ľuďom matematické testy. Jediný rozdiel bol v tom, že oslovenie k vypracovávaniu úloh bolo v mužskom alebo ženskom rode. A teda potom im dali niekoľko dotazníkov, aby zistili ich postoje, presvedčenia, názory o rodových stereotypoch a vede a podobne. A teda výsledky zistili, že ak ženy boli oslovené v ženskom rode, tak ich výsledky z matematického testu sa teda zlepšili a že ten rozdiel vo výsledkoch oproti mužom sa znížil okolo zhruba o tretinu. Robili ešte niekoľko ďalších dodatkových experimentov, aby zistili presnejšie detaily, ale teda potvrdila sa hypotéza, že oslovenie žien v mužskom rode znižuje ich výkon a dokonca aj snahu, pretože ak boli oslovené mužsky, tak v priemere strávili pri úlohách menej času. Táto druhá štúdia robila analýzu viac než 1,8 milióna poznámok z lekárskej starostlivosti a cieľom bolo odhaliť predsudky lekárov pomocou jazyka, ktorý používali. Analyzovali teda dáta takmer 46 000 pacientov z americkej nemocnice a texty boli analyzované pomocou Linguistic Inquiry and Word Count systému. Výsledky teda boli, že pri ženách si lekári viac všimli pozitívne a negatívne emócie, pri mužoch sa zameriavali viac na fyzické telo, u žien používali viac neosobné zámená, čo naznačuje psychologickú vzdialenosť. Lekári venovali menej pozornosti bolesti u černošských a azijských pacientov, takže teda potvrdilo sa, že na jazyku vďaka jazyku teda vedeli zanalyzovať, že lekári robia rozdiely pri pacientoch na základe ich rodu alebo etnicity. Robia teda rozdiely v tom, ako vôbec vnímajú ich symptómy, čo hľadajú, čo si všímajú a teda nakoniec aj akú starostlivosť poskytnú tým pacientom. Cieľom prvého experimentu teda bolo dokázať kauzálny vzťah používania rodovo rozdeleného jazyka a výkonu v matematike. A cieľom druhej štúdie bolo odhaliť predsudky lekárov pomocou jazyka, ktorý používali. Výsledky prvej štúdie boli, že mužské oslovenie negatívne vplýva na výkon žien v matematických úlohách a výsledok druhej štúdie bol, že sa potvrdili mikropredsudky v jazyku lekárov a rozdielna starostlivosť pacientov podľa rodu a etnika. Oba výskumy teda ukázali prepojenie jazyka, kultúrnych a rodových stereotypov a nerovností
A jazyk teda je nositeľ rôznych informácií, ktoré ovplyvňujú životy ľudí a je teda dôležité, aby ak chceme mať objektívnu vedu, aby sme mali aj objektívny jazyk, ktorý sám v sebe nezahŕňa žiadne skreslenia. Obe štúdie teda môžu byť vysvetlené pomocou oboch teórií hrozby stereotypu aj teórie sociálnej roli. A teda toto sú zdroje a ďakujem pekne za pozornosť. Dovidenia.